Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes si rozoberieme niečo špeciálne. Koza Bobkov, známeho slovenského youtubera, ktorý sa preslávil nielen v našich končinách, ale aj v zahraničí. Ak vás baví zábava, autá a trocha toho amerického života, ste na správnom mieste. Poďme sa na to pozrieť bližšie, od začiatku k sláve. Koza Bobkov sa objavil na scéne, keď sa zapojil do talentovej show Československo má talent. Hoci ho tam možno mnohí spoznali ako zábavného chalana, skutočný úspech dosiahol na YouTube. Začal si budovať komunitu fanúšikov, ktorí sa s ním spájajú vďaka jeho osobitému štýlu a humoru. Vtipné komentáre, nadhľad a autentickosť mu umožnili stať sa obľúbeným youtuberom medzi mladými aj staršími. Koza však nesústreďuje svoju tvorbu len na srandu. Má rád, keď môže vo svojich videách ukázať aj emócie, a to najmä pri autách. Vzťah k autám. Ak ste fanúšikom aut, Koza Bobkov je pre vás jasná voľba. Na jeho kanáli nájdete množstvo videí, kde testuje rôzne modely, no s jedným zaujímavým twistom. Nevenuje sa len technickým veciam. Koza chce svojim divákom sprostredkovať pocit, aký zažíva, keď sedí za volantom. Predstavte si to, sadnete si do auta, počujete motor, cítite adrenalín a vzrušenie, a práve tieto pocity Koza Bobkov zachytáva vo svojich videách. Je to niečo, čo ho odlišuje od iných tvorcov automobilového obsahu. A čo sa týka aut, jeden z jeho obľúbených trendov sú elektrické autá. Koza sa netají tým, že elektromobily sú podľa neho budúcnosťou. Sám ich v Amerike skúša a tvrdí, že na trh prinesú revolúciu. V jeho videách často rozpráva o tom, aké je to jazdiť na elektrických autách, ako sa líšia od klasických vozidiel a prečo by sme mali všetci zvážiť prechod na zelenšiu jazdu. Život v Amerike. Tak, a teraz sa dostávame k tomu, čo mnohých z vás asi prekvapí. Koza Bobkov už nejaký čas žije v Spojených štátoch. Sám hovorí o tom, že Amerika je úplne iný svet. Ľudia tam žijú odlišne, majú iné zvyky, ale nie všetko je lepšie. Zaujímavý fakt? Vraj sa tam menej pije ako na Slovensku. Biznis a YouTube kariéra Koza Bobkov sa nevenuje len YouTube, ale rozvíja aj svoje podnikateľské aktivity. Jeho cieľom je uspieť nielen ako influencer, ale aj ako podnikateľ. Snaží sa preniesť svoje skúsenosti a úspech z internetu do reálneho sveta. To znamená, že popri natáčaní videí sa sústredí aj na nové obchodné príležitosti v Amerike. Tým, že žije v USA, má prístup k rôznym trhom a inováciám, čo mu dáva možnosti, ktoré by na Slovensku nemal. Jedna z vecí, ktorú Koza Bobkov veľmi oceňuje, je jeho spätná väzba s fanúšikmi. Vždy si cení komentáre, návrhy a pripomienky od svojich divákov. Často sa prispôsobuje ich požiadavkám a tvorí obsah, ktorý je pre nich relevantný. Tento úzky kontakt s publikom je jedným z dôvodov, prečo jeho kanál neustále rastie. Vďaka tomu má vernú komunitu, ktorá ho podporí, a jeho popularita stúpa. Ak máte radi jeho obsah, nezabudnite mu dať odber a sledovať jeho videá. Určite sa máte na čo tešiť. A povedzte mi v komentároch, čo si o ňom myslíte. Aké autá by ste chceli vidieť v jeho videách, alebo aké témy by ste chceli, aby spracoval. Nezabudnite sa prihlásiť na odber tohto kanála, aby vám neunikli žiadne nové videá. A tešte sa na ďalšie zaujímavé obsahové výlety.